Takže máme tu novú sezónu vo Fortnite a to znamená len jedno. Že som si tu zavolal Mikyho Čaute. a ideme otestovať novú sezónu. Miky bude jak vždycky sprievodca, keďže má už 39 level. Poďme asi na to. Čo tu bucha? No. To bude, že si ty. Teda Tu mám nejaké toto. A nič. to je Zipu. Poď, zipu! Poď. Poď, ja ťa zvediem v mojom Chevrolet Corvette. A kde sú? A tu pred nami. Táto čo som netrafil? To je nejaký zase božek. Tá ju dám. Ale ešte kamoš. Kto som ale pašák. To je sem pašák. Výborne. Jej. To ty máš Piliho? No jasné, že mám Piliho. To nie je Pili, to je Buštík, aha. Buštík. Aha, ja mám Takže ideme autom. Idem Zipu. Ale... A aspoň... Hans sklatil. No aj, ale to ten skladí Ale to skôr by mňa. trebalo zobrať ten event najprv, až tak ich skladme. Poď. No ale na čo? Lebo... Minimálne, no, teraz tak to vyberaj tu rýchlo. zober. Nie, ty zober. Ja mám zobrať. To si mal misiu, hej. Tu je nad nami. No, Ale to je hej, pekné. Je to on. Lenže ja mám 5 nabojí. Ja mám také somárske zbranie, že to zomrem tu. Ale do prkinka to bude prúser toto. Cítim, že to by trebalo asi ísť tak kde preč. Lepšiu pozíciu by nám trebalo. Bude nám treba nové auto. No, vidíš. Trebalo by mi normálne zbrane. Ofenzívu proti nim. Ja tu mám nejaký súd. Súd hoven. Idú tu k nám. A od 70 som mu dal. Už tam plače na zemi. No, ale chápeš, že ja mám iba raketomet. Ja sa však mám ľud taký, že môžem sa, vieš, čo s tým zrobiť. Ja zadnú lekárničku, že by som išiel po teba. Pojem na cigána tam. No, to je C-word. Môžeš len tak hovoriť vo videu. Budem mať oné. Žlté pardon. speňaženie. Pôjdeš tam tak na požiarníka? Čo? Čo? Ako? Však, že by som nikoho neurazil, no tak... Pôjdeš tam na požiarníka. Čo? No, ale ide tu nejaký požiarník sám za mnou. No, okay. Idem. Ideš, No a za mnou idú chlapci, nie. Musím ich dajak oklamať. Pozri, aké triky robím. Musím ich dať ako klamať. Ale oni si čo myslia, však ja mám ešte toto. Ešte vlastné auto si tu... Nie! You eliminated yourself. Tak som to neuhasil, slabý požiarník som. Keď vydám to video, no, tak sa potom na tom budeš chechciť. No to čo ja viem, či možno... Neviem. No, ja riadím. Hej! Ty riadiš! Čo si? Prvý raz v živote toto. Wow! Neuveriteľné, počkaj, ja to tu hneď vykrútim. Pozri tu a zoberiem tu tento drop pred nami, idem rovno na neho. Ja pozri Dobre. a teraz kde? Otočím naspäť, ne? No, už iba 1 sekundu šoferujem. Si už to šoferoval. Už takoj, Hans klatil, bušiš do nich. Ja ešte ani sa nestihol ku tebe dojsť a ty už všetkých zaklácal. No, toto taká hra. Tu zoberiem ďalších. Ja A berem. ďalšie auto, tu toľko, no ty zober, no. Není. Nikto tu není. No tak to je bida. Škoda. Prečo škoda? To nie Aha. by sme niekoho ďalšieho mohli ako zaopatriť hneď. No však vieš. ako sú na každom rohu. Som vyhľadal nám. Ale toto bude silný super, pozri, on má rank 9 už. No aj ty máš rank 9. Tu dojaký pred nami. No ale jeden už mi dal snipe, ja idem head. Tak ale... Tu nie sú normálni ďalší ľudia. sú. Tu sú ADHD. A nie, ja tu upravujem motor, Prečo toľko ich tam je? Na streche normálne type tam. Dávaj pozor. Joj, to musím dať so nadzáhnuť na sebe. Dal! 119 som mu dal. To ty aký frajer však. Ďalší mu som dal 119. Kto si tu beží? Aha, nie, on tam vylihuje na zemi, no počkaj, to ja idem mu tam popraviť. Pozor! Aha, hej, už rozumiem. Pohno tu išiel, akože opraviť, vieš, že... No neviem ako ty si na tom, Mňa popraví už, musím... ale dávaj pozor. Pomoc. Tak jak ti mám pomôcť? No. Ja len tak kričím, vieš, do vetra. Dobre. Si ho zabil? Áno. Aha, ale ďalší tam parobek po mne No už tu ide, pri tebe je. Tak som sa nestihol ani ohylovať a mi daj kus žíc. Dobre, idem na ňo. Tu pobehujú z jednej strany na druhú, no tak akože to tak sa robí.
No, jasné, hej. Nie, prosím, pomoc, zažijme zatluk. A je to možné. Už som mal skoro ten kamión roztlúčaný. Nevadí, no. Tak ja neviem, čo si robil, ale ja tu mám inšie problémy. No však hej, také podobné som aj ja, no. No však to ten istý parobek, čo má zatluk. No ten, hej. Zbaví tam frajera, bo neznám, sa cíti asi teraz, jak má zatluk. To ten istý prípad, jak ja. Minulé kolo. Chudec. Som tiež tak išiel vycúvať, až ti zhorí aut. Nie. Sa prečo ich hneď vybuchlo? Prečo ma dajaký Číňan zabil? Tam nech si tam, neviem, pšenicu ide hrabať, alebo čo? To je taký indián asi. Ale pozerám, že tam zaparčili tiež už nejakí chlapci, takže... No dávaj pozor na tých chlapcov, ja idem tu do tej budovy a skúsim rovno ich nejak konfrontovať, že čo to sa tak nerobí, len najprv musím dať akú zbraň vôbec, akože... Aha, jasné. No dobré. Tak asi to nebol veľmi dobrý nápad. Aha. Tiež som mal len takú pištolku, ale ten proti tebe je nejaký, akože má korunku, ale však čo robí? Ty si normálne laker, ale tam dávaj bacha, ten čo má zatluk, to je troška už... Inšia liga. Tak, možno ani nie, len mal Mal výhody. No, šogánu a pozerám, asi ten strom si nechaj na... To kde utekol? Opäť, ja už som Si ide myslel- Bountynu zobrať. Aha, to taký Nejde. jak ja toto normálne. Tak to čo je? Však on má dajaký aimbot, alebo čo má? Tam môžeš ísť asi headball 29 HP máš takže lihajce počedadla, alebo dať také vyskladala. Pozor, však lihajce počedadla. Fúha, dobré. No. A len to dotiahne do úspešného konca. Čo? No, to ešte som ani zbraň nezobral a už takoj tu dekto po mne strieľa, no tak ja rozmýšľam, že s čím budem bojovať, ako nejaké zbrane by Tu sa sa mi zišli. pôjdeš nalôtiť. Tak ja si idem obnoviť za ruku. Ale však rovno dole je to tu a môžeme z vrchu na ňo spustiť. No, kúkaj tu už taký. Ja mu spustím. Hej, bro. Dobre, pozri, aký je útočný. Dosť agresívny. Lenže buštík sa nebojí o život. Však burstík. Prosím ťa. Jak tam vykukuje normálne. No bacha, bo nám tu teraz akože streľa. Dal som mu jadyňanku za 106 tomu červenému. Dole. Tam išiel za toto opravovátko. Už tam išiel za dom. Som sa snažil tu im... No, tam je ten typo. No ja ho tam nevidím. Som sa aj snažil toto tam rozbiť, bo... Aha, už išli do chyži obidva. A mám posledné 2 náboje do mojho odstreľovača. No, dobré. Neviem, či to úplne akože... Skúsim tak, počkaj tu s krikou. Ty tam budeš toto strieľať a ja takto vybehnem, že jak nejaký... Vieš, jak to... King. Prekvapím. Len ešte by som musel vedieť, že kde sú. Vlastne tu. Tam. Tam sú. Hej! No, to už ma zaklatil. No tam sa zaklať. Dobre, ja sa oživím. Jak ma videl z tých krikov, pánečku? Už ste tu. No toto ja také nemôžem tu. To ja šadnem domov. Ale to nie je on, to je inší. No ja nie som... To je potom... No, táto je, čo zas? Sadaj. Však tu som bol v aute, tak čo si robil? Ja som sa tu zastával. A teraz čo s tebou tam? Aha, to už ani to nemám kde oživiť, ako či to... No. Tak sa veci majú, hej? No, tak to je trošička akože prúser. Ja to berem a môžem si to tak odniesť akurát a do vitrinky položiť. No, ani nemôžem, bo tu typek už takoj pobehuje, že hej, prišiel. Zachrániť ho. No, nakoniec on skončil. Tak, tu líhaj to čerádlo. No, tak ti treba, bro. To čo ja tu s tebou, vieš? No, to, aha. to teraz až ukazuje, že čo s tebou môžem robiť. No, Však na ľavú. Hej, ale však najprv život by mi trebalo, chápeš? Aha. Ja normálne to nemám lekáreň. Teraz ja budem robiť, vieš. Tu, aha, počkaj, tu by som mohol. Len keď tu takoj na mňa, to ten chlop vybehne, že hej, Neviem. že, počkaj, tu, no tak kúka, že tu nie je oliečovanie, nedá sa kúpiť. Si dohral, no. To som veľmi nevymyslel, no. Jedine, že tu teraz pôjdem, tam už vidíš, chlopec pobehuje ďalší, hej, tu ďalší, to ten tu po mne strieľa, ja mu tu poprajem. To tam šišednul do motora, hej.
No kúkaj, akí sú všetci agresívni, nič to nedá sa s nimi tu hrať. Neviem, čo ja mám málo života na to, že som dačo vyhral. A jedine, že tak začnem. Že budem agresívny teraz, alebo dačo také. To sú poslední? To sú poslední. tak. Idem tu. Tu určite bude niečo, alebo aj nič. Niečo pod zub. Ale auto tu je, tak s autom sa môžem tak voziť ďalej, tak kde? Auto treba mať vždycky, vieš, nachystané to. No a tu deka lekváreň. Tu sme neboli na začiatku, tak ja sa tu budem voziť na... Hej. No, to nič, to serus musím ísť. Pomoc, pozor. Nie, ja už dobrý budem. Nie, ja dobrý budem, počkaj. Tam máš auto. Hej, ale nie, do garáže idem, tak čo si? Chceš ho. Tak, dobre, za 40. Pozri, to tu je. Serus, idem. Ako tu lognem. Nie, tam, hej, bro. Čo robíš? Ale ne, tak som sa snažil. Jaj. Tak povedzme si na rovinu, že by som nemal šancu vyhrať, čak oni sa tam so mnou bavili iba. Aha, bola. Ťažko to bolo. My vám ďakujeme, že ste si pozreli toto nové season video a ak budete chcieť nejaké ďalšie videá, či už nejak s Mikým, alebo ja neviem, nejakú challenge nové, určite dajte like a odber, ak sa vám to páčilo, pretože som si s tým dal veľa práce námahy. Scénár na toto video písal Miky. Ďakujeme vám a vidíme sa u ďalšieho videa. Díky, čaute.